Yo. Yo. Vansova. Hej. Dnes je veľký deň pre Vansovú. Chlapci už aj Maxima berú. Idú Dano, Maxim, Werner, Paďo. Už bol odvážny aj Marko. Yo. Idú pozrieť koberec za breh, Paďo v teniskách, samý sneh. Nič nové tam nie je, cesta pokračuje. Už sú v berku, počujú zvieratá, vychodená cesta, taká zahalená, oni piati dohodnú sa. Marko, Werner, iná trasa, yo. Marko, Werner, vypnú svetla medzi stromy, neboja sa. Zrazu na ostatných ství nabechnú, Werner kričí bu. Marko cíti sa ako z vojny chladnej, ako z Vietnamu spomínať nechce radšej. V strede cesty točia video, po videu sranda, smiech nič nového. Werner odrazu necíti mobil, pozrie vo vačko. Kde má mobil? Zakričí hlasno. Mobil v snehu. Kámo, no tak ty si skončil. Yo, no, hej, všetci sa otočia, idú naspäť, celú cestu svietia na zem, nič také nezbyčaj, genij basne ako na Dano ostane pozadu, obchádza stromy do radu, všetci išli bez neho, nechali Maxima samého pred lesom. Dano vyjde a pýta sa, kde je ten mobil do frasa. Maxim sa len usmeje a dostrieľa ho zbraňou. Čakaj, veď tak toto nebolo ty imbecil, hovor pravdivý príbeh. Dano a Maxim vyjdú z lesa, Marko sám na parkovisku obzerá sa. Dano sa pýta, či sa našiel, Marko mu povie, no asi nie. Jo. Dano a Marko idú naspäť do lesa. Dokonca už ani neboja sa, Marko ukáže cestu medzi stromy. Idú podľa krokov veľkej nohy, nič však nenajdu. Odrazu Danovi zvoní mobil, vidí tam Werner, povie asi majú mobil. Hneď ako zvine sa to zruší, volá naspäť, zbytočne pokusí. Od ránu mu volá Paťo, Dano, našiel som ho, povie smelo, stretnú sa znovu všetci, ale počkať, počet nesedí. To je ako možné? Prečo je šex, kto tu pribudol? Ja neviem, ja už chcem späť. Prečo mi Vansova nedá pokoj s tými songs? Celý deň ich tu robím a plat 0 euro a ani vlastné story si do toho nemôžem pridať.